Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme zákusok, bude to nepečený zákusok pod názvom banánový tunel. Takže najskôr ideme na prípravu pudinku do našej plnky. Do hrnca som si naliala 400 ml mlieka, pridáme si 1 banánový puding práškový, 1 vanilkový cukor a asi 3 polievkové lyžice kryštálového cukru. Samozrejme, cukor si pridávate podľa svojej chuti, ako chcete mať puding sladký. Mlieko premiešame, aby sme tam nemali žiadne hrúdky, a za stáleho miešania si uvaríme puding. Puding si prikryjeme potravinárskou fóliou, aby sa nám nespravila koža. A necháme vychladnúť pri izbovej teplote. Medzi tým ideme na prípravu korpusu na náš zákusok. Takže do misky som si pomlela sušienky, môžete použiť hociaké sušienky, maslové, kakaové, lotusky, to je na vás. 250 g tých sušienok je. Pridáme 50 g práškového cukru a 2 polievkové lyžice práškového kaká. Tieto suché ingrediencie si premiešame, aby sa nám to všetko dobre spojilo. Ďalej pridáme 100 g rozpusteného masla, 2 polievkové lyžice rumu. Samozrejme, tento rum môžete vynechať a pridáte viacej mlieka. Všetko si to dobre premiešame. A teraz ideme pracovať s rukami. A prilejeme si toľko mlieka, aby sme mali túto hmotu tvarovateľnú. Čiže aby sa nám takto dala spraviť gulička. Takže teraz som si formu na chlebík vyslala potravinárskou fóliou a túto hmotu zo sušienok si natlačíme na spodok, ale aj na okraje formy. Pekne popritláčame, aby sme to mali rovnomerne popritláčané. A takto pripravený korpus dáme do chladničky na nejakú polhodinku postať. Keď nám puding vychladol, odokrieme si ho a ešte si ho mixerom premiešame. Teraz do pudinku vložíme buď celý vaničkový tvaroh, čo je 250 g, ale ja som mala doma Filadelfiu, tak som použila tú. Tej bolo 175 g. Pridáme asi polovičku vanilkového cukru. Samozrejme, cukor nemusíte pridávať, pokiaľ nechcete mať plnku moc sladkú. A teraz som si pridala ešte asi 80 až 100 g z jemného tvarohu. Premiešame a týmto sme si vytvorili plnku na náš banánový tunel. Takže tu už máme zatuhnutý náš korpus. Teraz si do korpusu navrstvíme asi polovicu krému, zhruba polovicu. Teraz si do neho zatlačíme
celý banán. A prikryjeme druhou polovicou krému. Korpus uzavrieme sušienkami. Sušienky môžete použiť podľa vlastného výberu. Ja som použila bebe čokoládové. Prikryjeme a necháme celú noc v chladničke postať. Takže tu už máme vyklopený náš korpus na druhý deň a môžeme si ho poliať čokoládovou ganážou. Takže do hrnčeka som si zohriala asi 80 ml šláčkovej smotany. Pridáme 100 g horkej čokolády, chvíľku necháme postať a vymiešame hladkú polevu bez hrudiek. A túto polevu si pekne navrstvíme na náš banánový tunel. A vrch si môžeme dozdobiť podľa vlastnej fantázie. Ja som použila rozdrvené sušené banány. A tu je výsledok našej dnešnej prípravy. Výborný, chutný, nepečený banánový tunel. Takže ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.